Ahojte, sme vďační, že sme mohli spolu s vami vstúpiť do nového roka 2024. Rok 2023 máme úspešne za sebou a veríme, že toto úspešné ukončenie je len predzvesťou toho, že rok 2024 bude ešte úspešnejší. Na tento rok sa veľmi tešíme, pretože máme pripravených veľa zaujímavých noviniek a okrem novej administrácie budeme mať pripravené aj širšie možnosti spolupráce s partnermi. Všetky novinky vám v správny čas predstavíme, ale teraz sa poďme obzrieť za tým, ako sa nám podarilo uzavrieť rok 2023. V roku 2023 publisheri spoločne sprostredkovali viac ako 1 146 000 konverzií a celkový obrat v roku 2023 bol viac ako 72,5 milióna eur. Sieť našich publisherov sa rozšírila o viac ako 840 nových registrovaných a schválených publisherov. Počas celého roka sme sledovali stúpajúci trend počtu konverzií, avšak celkový obrat bol nižší ako v minulom roku, čo sa našťastie zlomilo na začiatku sezóny v októbri a celkovo teda sezónu 2023 hodnotíme úspešnejšiu ako minulý rok, a to aj v počte konverzií a aj v celkovom prinesenom obrate. November si obhájil titul kráľa e-commerce a v roku 2023 bol opäť najsilnejším mesiacom s celkovým obratom v sieti cez 10 miliónov eur. Samozrejme na to majú zásluhu Black Friday akcie a zľavy, ktoré u mnohých z vás prebiehali už od začiatku novembra. Najúspešnejším dňom však bola Black Friday nedeľa. Celkový Black Friday týždeň dokonca priniesol o 26% viac konverzií a o 10% väčší celkový obrat než minulý rok. Celý report z Black Friday týždňa si môžete pozrieť v samostatnom článku. Nepochybujeme o tom, že v novom roku budete chcieť tiež určite vyťažiť maximum z vašich kampaní. Veríme, že s našimi 17 tipmi na úspešný rozbeh affiliate kampane to bude určite jednoduchšie. Tento krátky návod nájdete vo svojej administrácii v sekcii nástroje pod názvom Rozbiehame kampaň. Spísali sme nielen tipy, ktoré odporúčame pre úspešné rozbehnutie kampane v prvých mesiacoch od spustenia kampane, ale určite vám pomôžu udržiavať alebo posunúť výkon zase vyššie aj naďalej v celkovej spolupráci. My samozrejme sme pripravení vám v akomkoľvek kroku pomôcť, takže nás môžete v rámci toho kontaktovať, pokiaľ sa budete chcieť poradiť. V roku 2023 Google priniesol zmeny, ktoré mali negatívny dopad na projekty mnohých publisherov. Náš tradičný zimný hotdognet sme teda trošku netradične obohatili o odborných hostí Pavla Ungra a Jana Janušku. Publisheri tak mohli diskutovať s týmito odborníkmi na tému SEO, ale aj o AI trendoch a ich dopadoch na affiliate projekty. Nevenovali sme sa však len súčasným publisherom, ale aj tým budúcim. S radosťou sme prijali pozvanie na Ekonomickú univerzitu v Bratislave, kde sme študentom obchodnej fakulty odprezentovali a vysvetlili fungovanie affiliate marketingu ako z pozície inzerenta, ale aj publishera. Ak by ste si chceli aj vy vypočuť zaujímavosti o affiliate marketingu, odporúčame webinár, ktorý si náš country manažer pre Českú republiku Roman pripravil pre incomaker.com. Hovoril v ňom o tom, ako nastaviť provízie pre rôzne typy publisherov, aké produkty publisheri najradšej propagujú a mnoho ďalšieho. Záznam z tohto informáciami nabitého webinára nájdete v článku. V druhej polovici roka 2023 sme nechýbali na zaujímavých konferenciách. V našom neprehliadnutelnom stánku ste nás mohli stretnúť v Senci na e-commerce konferencii Amsterdam a na vaše otázky sme tentokrát v Expozóne odpovedali v dámskom zložení. Tešili sme sa z milých stretnutí s našimi súčasnými, ale aj potenciálnymi klientami. V Dognete vás spájame s množstvom zaujímavých publisherov a vždy sa tešíme, ak vám vieme sprístupniť nejaký zaujímavý projekt. Jedným z nich je systém Ďakovačka, ktorý využíva marketingový potenciál poďakovacej stránky na e-shope potom, ako zákazník dokončí objednávku. Ďakovačka má podobu banera, ktorý je zobrazený na tejto poďakovacej stránke a cez ktorý sa zákazník môže prekliknúť a získať tak prístup k rôznym zľavovým kupónom e-shopov z inej oblasti, ktoré sú do partnerskej siete Ďakovačky zapojené. Teraz tento systém využíva už viac ako 120 e-shopov a funguje recipročne, čiže e-shopy, ktoré si nekonkurujú, si takto môžu zvyšovať návštevnosť a taktiež samozrejme objednávky. Keďže Ďakovačka je publisherom v Dognete, tak vy sa môžete zapojiť čisto na províznej báze, bez akýchkoľvek iných poplatkov a taktiež bez viazanosti. Ak by ste mali záujem, napíšte nám na riglerova@dognet.sk alebo si pozrite viac informácií vo videu, ktoré bude priložené k tomuto článku. Na záver máme pre vás novinku z maďarského trhu. Naša šikovná kolegyňa Katka prevzala po Tomášovi pozíciu country manažéra pre maďarský trh.
Tomáš sa rozhodol vydať vo svojej kariére novým smerom. Takže Katka má nielen skúsenosti z e-commerce oblasti, ale taktiež veľmi detailne pozná pozíciu publishera, pretože práve na takej pozícii kedysi pracovala. Maďarský trh preto zostáva aj naďalej vo výborných rukách a tešíme sa, že Katku máme. Pokiaľ pôsobíte na maďarskom trhu alebo premýšľate o expanzii, radi by sme vás taktiež pozvali na konferenciu e-commerce expo v Budapešti, kde budeme aj s naším stánkom a Katku môžete stretnúť. Veľmi radi vás však uvidíme aj v Prahe, a to už 8.2. na konferencii e-commerce Prague. Ide o prvý ročník konferencie zameranej na expanziu a zahraničný úspech e-shopu a zahraničný úspech v e-commerce, na ktorú sa my už veľmi tešíme. Budú tam rôzni zahraniční speakery, aj riadený networking, takže vás pozývame. A keď sa chystáte na túto konferenciu, určite nám napíšte, pretože pre vás máme špeciálnu 10% zľavu. To je od nás v rámci tohto novoročného videa všetko, avšak kedykoľvek nás budete potrebovať, sme k dispozícii telefónom, e-mailom aj na krátkom online meetingu. Ďakujeme za pozornosť a celý tým Dognet vám želá šťastný a konverzný rok 2024.